Udila a členovia Stevan Lenhardt a Pavel Matúch. V sobotu večer 3. decembra v Staropazovskej divadelnej sieni sa uskutočnil 12. ročník Festivalu mladých spevákov slovenských ľudových piesní Rozospievaný Sriem 2011, ktorý prebiehal v organizácii miestneho odboru Matice slovenskej a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. V súťažnej časti sa predstavilo 9 spevákov zo 6 sliemských osád. Erdevíka, Dobanoviec, Bóľoviec, Šídu, Starej Pazovy, ale aj z chorvátskeho Iloku, za prítomnosti vzácnych hostí Kataríny Melegovej-Melichovej, predsedníčky Matice slovenskej v Srbsku a predsedu mestskej obce Surčín Vojislava Janoševića. Organizácia veľmi ľahko prebiehala, lebo v organizačnom výbore boli všetci skúsení už organizátori aj tohto festivalu a iných podujatí. Takže keď sme sa stretli prvýkrát v septembri, už koncom októbra sme mali prípravy všetky hotové. A akurát nám najväčší problém boli speváci, lebo v lehote, ktorú sme dali, prihlásili sa iba 3 speváci, tak sme si mysleli, že ani nebude festival. Ja ako predseda festivalového výboru nemal som veľa starostí okolo toho, že ako sa festival pripraví, okrem iba to, že som mal na starosti dbať, či to Staropazovčania urobia. Ale oni sú skúsení v tom, a zvlášť títo ľudia, ktorí sú z miestneho odboru Matice slovenskej ako hlavného organizátora a spolka hrdinu Janka Čmelíka, skúsení v tých robotách. Takže ja osobne som veľmi spokojný so spoluprácou, lebo oni to všetko pripravili a festival len čo sa nezačal. A kým sa na javisku speváci striedali, za javiskom bolo takto. Nie súťažím tohto roku, iba moja sestra Maria Krajčová súťaží, ale ja otvorím festival. Ako to ide s tým make-upom? Sa ti nedarí? Nedarí sa. Ja toto už druhýkrát skladem, takže... Skadiaľ prichádzaš? Z Dobanoviec. Aj ty si Dopanovčanka? Áno, jej sestra, ono čo spomenula, Maria. Aké máš plány hudobné? Čo očakávaš od tohto festivalu? Aby som sa trocha viacej razrešila trémy, pretože druhou som mala viacej trémy, takže teraz neby malo byť. Spievam Ach Bože môj premilení, už som sama, aj keď som išla včera večer domov spať, piesne som si prichystala sama. Čo očakávaš od tohto festivalu? Neočakávam nič, ja som sa tu prišla, aby som sa zjavila, aby sme sa družili, aj tak. Kto ťa nacvičil? Sama. Sama aj piesne si vybrala sama? Sama a s pomoci rodine. Čo očakávaš od tohto festivalu? Očakávam dobrú zábavu a budeme vidieť, čo bude. Nechcem nič napred, budeme vidieť. Rada spievaš? Áno, veľmi rada. A čo očakávaš od tohto festivalu? Neočakávam nič, lebo sa prvýkrát zúčastňujem a očakávam jednu skúsenosť viac. Aké sú tvoje ambície? Možno plánuješ ešte niekde vystúpiť? Asi už nám je plánované, aby sme išli na Pivnické pole. To znamená, že ťa môžeme očakávať v pivnici? Áno. V revuálnej časti vystúpili osvedčení staropazovskí speváci a zaslúžilým udelili uznania. Spevákov sprevádzal orchester Pazovskí pajtáši a hodnotili 3 poroty. Porota pre autentickosť krojov sa tohto roku rozhodla cenu udeliť Maji Mackovej zo Šídu. Na porotu obecenstva najsilnejšie zapôsobila Michaela Kočišová zo Starej Pazovy. Odborná porota rozhodla, že najautentickejšiu pieseň zaspievala Dária Podobná z Erdevíka.
2 rovnoprávne tretie odmeny získali Michaela Kočišová a Anna Dvornická zo Starej Pazovy. Druhá odmena sa dostala Márii Krajčiovej z Dovanoviec a prvá Maji Mackovej zo Šídu. Dnes večer začíname nový cyklus